Možno ste sa zamýšľali, ako tento proces zvládnuť. Je to celkom jednoduché, ak chcete presunúť svoje dáta z iPhoneu do zariadenia s Androidom. Stačí, ak si stiahnete aplikáciu Google Drive. Google Drive si jednoducho môžete stiahnuť z vášho obchodu s aplikáciami. Takže si ju stiahnete z obchodu s aplikáciami a môžete ju používať jednoducho tak, že sa zaregistrujete alebo použijete existujúci Google účet a prihlásite sa do svojho Drive. A teraz prichádza tá zaujímavá časť. Ako teda prenesiete tieto dáta z iPhoneu do Androidu? Stačí, keď kliknete na ikonu plus, potom na nahrať súbor a následne vyberiete fotky a videá. Keď si vyberiete fotky a videá, ktoré chcete nahrať, napríklad vyberieme nejakú náhodnú, kliknite na nahrať a súbor sa nahrá do vášho Drive. Stačí kliknúť na nahrať a nahrávanie bude dokončené takmer okamžite. Na Androide už len stačí otvoriť Google Drive, ale uistite sa, že ste si stiahli Google Drive a prihlásili sa do toho istého účtu na svojom Androide. Takže kliknite na Google Drive, prihláste sa do toho istého účtu a stačí len obnoviť stránku a nájdete tu obrázok, ktorý ste nahrali.